Je 1. septembrový deň. Vitajte pri najnovších správach. V rámci iniciatívy Otvorený Balkán dnes v Belehrade otvorili prvý medzinárodný veľtrh vína, na ktorom sa dnes a ešte následujúce 3 dni predstaví okolo 400 vystavovateľov z 22 krajín. Ide nielen o dovozcov a distribútérov z Európy, ale napríklad aj zo Spojených štátov amerických. Cieľom veľtrhu je, aby sa vinári, predovšetkým tí z balkánskeho regiónu, zviditeľnili na svetovom trhu. Svojou prítomnosťou veľtrh podporili aj prezident Srbska Aleksandar Vučić, premiéri Severného Macedónska Dimitar Kočevský a premiér Albánska Edi Rama. Ako zverejnili z hospodárskej komory, hospodári z krajín Otvoreného Balkánu si už dohovorili početné schôdzky s potenciálnymi podnikateľskými partnermi z takmer celého sveta. Pri otváracom programe prezident Vučić okrem iného povedal, že Otvorený Balkán je dôležitou iniciatívou a v mnohých veciach môže s ostatnými krajinami súťažiť a dokonca aj byť lepší v rôznych sférach. Od polnoci sa začala uplatňovať dohoda o osobných dokumentoch, ktoré uzavreli Belehrad a Priština. Podľa správ od pracovníkov z hraničných priechodov situácia bola dnes spokojná, aj keď sú na priechodoch viacerí vojaci medzinárodných mierových síl. Od polnoci vstúpilo do platnosti aj nariadenie o preregistrácii srbských poznávacích značiek na autách a očakáva sa, že sa v oboch smeroch budú na značky lepiť registračné nálepky, ako tomu bolo aj včera. Cena elektriny pre domácnosti a malých kupcov od dnes je väčšia o 6,5%. Podľa agentúry pre energetiku priemerná cena za kilowatthodinu je teraz 8,14 dinárov. V minulých dňoch vyšla výzva pre širokú verejnosť, aby sme šetrili energiami a ministerka baníctva a energetiky Zorana Michajlovičová potvrdila, že pre tie domácnosti, ktoré budú mať účet za elektrinu nižší ako za rovnaký mesiac v minulom roku, budú pripravené dodatočné zľavy. Ministerstvo vnútra oznamuje verejnosti, že účastníci Centra základného policajného výcviku v Sriemskej Kamenici v dňoch 5. až 9. septembra v časti Národného parku Fruška Gora, Brankovac a Crvený Čot budú nacvičovať streľbu zo strelných zbraní. Ide o riadny terénny výcvik v súlade s programom odborného zdokonaľovania uchádzačov tohto centra. Dnes začal nový školský rok. V celom Srbsku si do lavíc sadlo vyše 740 000 žiakov základných a stredných škôl, medzi nimi 65 000 prvákov. Epidemická situácia sa bude týždenne sledovať a zatiaľ vyučovanie prebieha normálne priamo v školách. V Starej Pazove školákov prekvapil silnejší dážď, preto v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka sa privítanie žiakov konalo v priestoroch chodby, kde najprv odznela štátna hymna, potom sa krátko prihovoril riaditeľ školy Janko Havran. Následne žiaci od 2. do 4. ročníka odišli do svojich tried a v školskej jedálni bol pre prvákov pripravený privítací program. Tohto septembra školu navštevuje 280 žiakov. Otvorili sa dve triedy prvákov. Triedu s vyučovacím jazykom slovenským, kde je 19 prváčikov, povedie triedna učiteľka Vlasta Kardelisová Stanisavljevičová, a triedu s vyučovacím jazykom srbským, kde je 14 žiakov, povedie Miruška Stošičová. Pred niekoľkými dňami sme boli v Matici Slovenskej, v Srbsku, v ústredí, v Barskom Petrovci, kde sme pre všetkých prvákov, ktorí sú zapísaní v 17 školách, pripravili tášky naplnené zošitmi, peračníkami, farbičkami, tričkom pre čelesnú, aj fľaškou pre bicykel. Takže všetky školy prebrali a aj dnes budú udelené im žiakom. Včera v divadelnej sále v Starej Pazove sa konal tradičný slávnostný príjem prvákov Staropazovského gymnázia Branko Radičevič. V úvode sa rodičom a žiakom prihovoril riaditeľ školy Miroslav Markovič, ktorý okrem iného povedal, že ho veľmi teší, že sa títo žiaci rozhodli študovať práve na gymnáziu a je hrdý, že z roka na rok je tu viac a viac detí talentovaných v rôznych sférach. Ďalej sa prítomným krátko predstavili triedni učitelia, ktorí neskôr zorganizovali aj prvé rodičovské stretnutie. Prváci na gymnáziu, ktorých je spolu 110, sú rozdelení do 4 tried. V
Starej Pazove sa v dňoch 2. a 3. septembra už po 5. krát bude organizovať gastronomicko-turistické podujatie GastroSrem. Tento raz sa na námestí Zorana Dindiča zíde okolo 70 vystavovateľov z regiónu, ktorí budú ponúkať rôznorodé gastrovýrobky známe vďaka svojej kvalite. Vystúpia tu najznámejšie moderné tamburážske skupiny z Vojvodiny a do programu je zahrnutá aj GastroShow, čo je súťaž najlepších kuchárov zo Sriemu, ktorí budú pripravovať sriemské a vojvodinské špeciality, ako sú napríklad čufty, rezance s makom, slovenské nadlacky a ďalšie. Chýbať nebude degustácia vína a rakie. Program bude prebiehať aj v knižnici Dosité Obradoviťa. V piatok večer budú tu verše Stefana Vidoviťa Brice a v sobotu bude odprezentovaná zbierka Dragišu Božiča. Podujatie sa koná pod organizačnou taktovkou obce Stará Pazova pod záštitou pokrajinského sekretariátu pre regionálny rozvoj medzi regionálnu spoluprácu a lokálnu samosprávu. Začiatok je teda v piatok o 18. hodine na námestí. Ženská juniorská volejbalová reprezentácia Srbska sa prebojovala do polofinále 28. majstrovstiev Európy v Skopii. Srbsko v štvrtom kole v B skupiny zdolalo Chorvátsko výsledkom 3-0 a naše hráčky preukázali výbornú hru, sú dobre zohraté a to im prináša nádej na víťazstvo. Najbližšie ich čaká zápas proti Holandiankám. V srbskej reprezentácii sú aj hráčky Iva Šučuričová a Una Vajagičová, členky volejbalového klubu Omlady nad Snové Bánovce a Jovana Zelenovičová vás zo Staropazovskej jednoty. Piatok očakávame do obeda dážď, z rána dosť silný a popoludní už len oblačno. Teploty oveľa nižšie než po minulé dni, od 11 len do 17 stupňov, tak nezabudnite na dážnik a dlhý rukáv. Slabší vietor zafúka zo západnej strany. A na záver ešte dve ženské mená, Drahoslava dnes a Bronislava zajtra. Nositeľky týchto mien vo Vojvodine majú dôvod na meninovú oslavu. To už bola bodka za správami. Príjemný zvyšok dňa.